Čo ma naučila kariéra plávania, teda vrcholové plávanie, bolo to, že je pekné mať motiváciu, ale krajšie je a dôležitejšie je mať disciplínu a konzistentnosť. A to sa prejaví či už v akože kariére, či v živote, alebo v celkom proste hociakých aspektoch života. No a teraz klapka, chcem povedať troška inú vec. Tento kanál je vlastne o živote s Raptorom, to znamená o živote, ktorý žijem s týmto tuna, teda s Raptorom. No a budú tu veci aj ohľadom financií, aj iné. Financiám sa venujem niekoľko rokov na takej báze, že vlastne samostatnej. Takže niečo už viem, no ale budem tu pridávať iné veci. Po prípade tu pridám niečo aj ohľadom Raptora, takže keď ťa to baví, sleduj, keď ťa to nebaví, papa.